Cieľom kurzu Zranenia z detstva je porozumieť, čo vlastne zranenia z detstva sú, ako vznikajú a akým spôsobom môžu ovplyvňovať naše dospelé životy. Kurz sme vytvorili spolu s odborníkmi z platformy Odpútaj sa, konkrétne s Natáliou Kaščákovou. Zanedbávanie sa zanedbávalo. Aj dôsledky zanedbávania sa zanedbávali, aj jeho skúmanie. Kurz obsahuje videá, ktoré môžeme rozdeliť do 3 rôznych kategórií. Prvá kategória sú videá teoretické, ktoré nám dajú množstvo vedovo overených informácií podaných ľudskou rečou pre lepšie porozumenie. Prečo vôbec rodičia robia zle svojim deťom? Áno. No často nevedomky. Druhá kategória sú mýty, ktoré nám odborníci vyvrátia, ktoré môžeme o zraneniach z detstva mať. S tým sa stretávam často, že veď ona je ešte taká malinká, ona si to nebude vôbec pamätať. Naopak, je to, samozrejme, nebude si to pamätať nejaký ťažký zážitok, nebude vedieť prerozprávať, akože toto a toto sa mi stalo, keď som mala 2 roky alebo mala rok, ale telo si pamätá. Treťou kategóriou sú cvičenia, ktorými si môžeme lepšie porozumieť vlastným zraneniam a osvojiť si techniky, ktoré nám pomôžu lepšie s našimi zraneniami pracovať a liečiť si ich. Pri technike upokojujúceho dýchania sa vieme zbaviť nejakých nepríjemných pocitov, úzkosti alebo strachu. Kurzom nás prevádza sprievodca, ktorý nám pomáha navigovať sa obsahom. Kursy môžete zakúpiť individuálne, alebo si môžete kúpiť členské na platforme, ktoré vám zároveň otvorí množstvo iných kurzov, ktoré vám pomôžu zlepšiť vaše duševné zdravie.